Tak máme po župných voľbách a som rád, že môžem skonštatovať, že dopadli veľmi dobre. Naozaj dopadli veľmi dobre pre Slovensko, dopadli veľmi dobre pre opozíciu, dopadli veľmi dobre pre kresťanských demokratov. Z toho sa teším. Slovensko jasne ukázalo, že je normálnou krajinou. Ak je normálnou krajinou, je to dobrá správa pre demokraciu, dobrá správa pre nás, pre kresťanských demokratov, lebo normálna krajina potrebuje kresťanských demokratov. Teším sa z toho, že údajne socialisti naozaj dostali strašnú nakladačku, že to bol Világoš par excellence, že som rád, že Slovensko jasne odmietlo extrémizmus, že odmietlo proste LSN sa takým spôsobom, ako sa to podarilo. To sú naozaj veľmi dobré správy a veľmi dobrý kapitál do budúcnosti, z toho sa teším.